Umiete to, viem, že áno. Pokiaľ ste taký menej obratnejší, tak vám to bude trvať trocha dlhšie. Pokiaľ ste taký pohybovo zdatný, tak ten poundtrack vám pôjde i hneď. Dá sa to najazdiť naozaj veľmi rýchlo, ale aj veľmi pomaly. Práve máme na trati slovenského reprezentanta v bicrosse Ivana Hovorku, ktorý jazdia na najlepšom bicykli na svete, ZTM Dirt King. Práve že jazdí takým výborným smerom, že sa dokáže nám fungovať výborný skok, a to je táto malá dvoječka. Tento skúsi tento bicykel, pohodlný, že mu to hneď pôjde. Takisto ako na Ivanovi. Ste mohli vidieť právý priamy prenos z jazdy. Samozrejme, že pokiaľ by ste sem prišli, tak ten bicykel vám pojčeme veľmi radi. Hociaká farba, hociaká veľkosť, ktorá vám bude sedieť. Helmy máme na výber čierne, modré, zelené, samozrejme závisí od veľkosti vašej hlavy. Čo máš naopak brzdu? Ja iba verím, že sa nám to bude páčiť medzi nami, takže budem vás prevádzať zvyškom tohto